je problém, prečo sa nám tu neudržia tie zajace, pretože líška ich rada loví. Preto my líšku považujeme za tzv. Škodné zvieratko, pretože nie len zajace líška loví, ale aj malé vtáky. A takisto vyberá hniezda po vtáčikoch, ale aj na tie sliepky niekedy a podobne. No. A väčšinou chodia tieto zvieratka. Toto je tiež také zvieratko, ktoré vychádza najmä v noci. A čo myslíte? Čo myslíte? Cez zimu čo robí jazvec? Chalani, čo robí jazvec cez zimu? Spí? Presne, spí. Čo to je za sex? Sadni si tam. Výborne. Vydrá, presne. Trošku už je taká vyblednutejšia, lebo slnko už tú farbu začína ťahať, ale my tu máme takto vypreparované dve vidry. Vidry sa nelovia, ale tieto vidry sme našli pri ceste, boli zrazené, takže v podstate A kedy tak sova vychádza? Čo myslíte? V noci. Cez deň čo robí? Áno, a v noci čo robí? Čo robí? No a keď je hore, tak čo robí? Čo myslíte? Loví myši, presne. Myško slabo. Preto sa sova, to svieti slniečko, pekne spárvia a listky padnú. Ihličnatý strom zostane vždy ihličnatý, ale takéto srdiečka. Čo myslíte? Takéto srdiečka. To je lípa. Lípa, presne tak. To je na čaji dobré. A k tomu je takýto podobný stromček. To sú zase také srdiečka naopak. A tento stromček rastie pri vode. Ten sa volá jelšia lepka. Hej, vidíte, to sú opačne ako keby otočené srdiečka. Nie. Oriešky, ktoré bývajú v čokoláde. Liesky, výborne, toto je lieska. Na ňom sú lieskové oriešky na tomto stromčeku. Na tom rastú bukvice, ktoré majú radi, hlavne teda tie diviaky. To je buk, hej. Veľmi podobný buku je ešte hráb. Rozdiel vidíte v tom, že keď sa pozriete na lístok, tak lístok hrabu je taký žilnatý veľmi a lístok buku je taký jemný. A vidíte, aký je rozdiel medzi jeleňom? On má otláčené tie paratičky vzadu, ešte tie malé. To je nejaká špinka, iba tam z polystyrénu. Ale nejaké. Jazvečík sa vypustí do nových jazveca, vyžaduje jazveca, píšu vody s prvom. Ale tiež sa používa na dohľadávanie zverí, alebo dvorenie. Vieš vyplašiť diviakov s kríchou. Slovenskí to psychovia. To je plemeno teda psycha, naše národné. Volajú slovenský kopov. A viete, na čo to používajú? Na takéto niečo. Čo to je?
z čoho je tá koža? Diviaka. Diviaka. Áno, používajú sa na duženie diviakov z mladí. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste boli takí šikovní. Vidím, že už tu máme aj nádejných polovníkov. Takže len trénujte, chlapi, a za pár rokov sa uvidíme, ale samozrejme aj dievčatá. Vidíte, že už v dnešnej dobe aj dievčatá môžu byť polovničky. Takže radi vás uvidíme. Ďakujeme pekne za pozornosť, dúfame teda, že sa vám páčilo, že ste sa aj naučili niečo nové a uvidíme sa niekedy na budúce, tešíme sa na vás. A aby ste mali na nás takú pamiatku, tak môžete si malovať, nech sa páči, aj nejakú dobrotu si dáte. Ak máte vrecko, môžete si to dať do vrecka, tú hračku. Aj Lízatko, Mačko, môžem ti to dať do vrecka? Dobre? Tak povedz to takto, dobre?